A sme tu. Teraz im ukáž mužný krok. Stiahni plecia, vypni hruď, nohy, hlava a vchod. 2, 3, šliapeme raz, 2, 3 a za dver 2, 3, 4. Nie sú úžasní? Sú odporní. Nie, sú to muži. Budeš sa musieť správať tak ako oni, takže pozor. Aha, toto ma chráni pred všetkým zlým. Chod si pýtať nazad prachy. Myslím, že to nezvládnem. Ale zvládneš. Priúď sa od tohto chlapíka. No čo zídaš? Raz mu jednu, na pozdrav. Jao, máš kamoša. Fajn, teraz otľapni po zadku, buď rád. Takú ti vrazím, že sa tvoj predok v hrobe dvakrát obráti. Jao, len pokoj a spievaj so mnou. Nanvu Ahmetofuda. Nanvu Ahmetofuda. Je ti lepšie? A kašlem na teba, ty holobriadok. Holobriadok, povedz mi to do tváre, ty chrapuň! Prepáč, Link. Hej! Ja ťa zabijem! Tam to je! Ale chlapci,